dostali gól. Zanechalo to dosť negatívny dojem na našej hre a na našom prejave. Nedokázali sme sa z toho nejak dostať. Nefungoval nám stred, tie lopty nám neprechádzali tam, kde mali a Klinec bol ten druhý gól, kde tam bolo veľa nedorozumení pri tejto štandardke. Po tom dvojitom striedaní ten druhý polčas bol v poriadku z našej strany. Enormná snaha o zvrat, o to, aby sme strelili kontaktný gól, ale bohužiaľ nebolo nám asi súdené dať dneska nejaký ten taký štartovací, aby sme sa dostali bližšie k domácim a urobili ešte z toho zápasu poriadnu drámu. Takže sme samozrejme sklamaní, ale ja dúfam, že ten druhý polčas bude pravidlom a že to bude nielen polčasová akcia, ale bude to celozápasová v takomto tempe a v takomto duchu, aby to bolo. Takže